O nič nejde, len sa prehúpneš. Ja to zvládnem. Jasné. Tuším, si nikdy nebola za týmito múrmi. Mám pravdu? Žijem v jednom sirotinci. S ľuďmi. Ozzy ovláda posunkovú reč a je influencerkou na sociálnych sieťach. Toto zostalo z nášho domova? Ja ich zastavím. Ozzy! Prišla o svoj domov a rodinu pri obrovskom požiari. Jasné. Čo keby ste nechali hovoriť už len tú opicu? Ja nie som opica, som orangután. Chase, poznáš toto miesto? Mohli by tam byť moji rodičia. Toto bude zábava. Od producentských hviezd. Si jediný, kto sa vyzná v pralese. Aspoň zatiaľ. Čo ak je to otrava? Toto bol môj domov. Grinzár ničí celý náš ostrov. Musíme to zastaviť. Poviem celému svetu, čo sa tu deje. Jeden hlas môže zmeniť celý svet. Hankus, poďme na to! Zdaj to, Smiley! Držte sa! Ozzy, hlas pralesa. Môj Bože, je taká maličká a hebká. V kinách od 5. septembra.